Je nás málo, Hugo. Ale poznám niekoho, kto nám môže pomôcť. Naozaj? Andrej, večera je hotová, ty babroš! Čo? To je pre teba. Je na ňom pečať od Klimentov. Ak využijeme jej schopnosti správne, dokážeme ovládnuť situáciu. A keď Beka nebude čakať, bude to náš krok. Správne. Skutočná sila nie je v moci, ale v srdci, ktoré verí. Ešte ani nevieš, čo všetko ťa čaká. Prvá fáza plánu je splnená. Ja som Sebo a idem si pre teba, Hugo! Teraz to začína.